Stáva sa ti, že ženy, po ktorých túžiš a chcel by si s nimi riešiť aj niečo viac, ťa berú len ako kamaráta či butla o vrbu. Že medzi vami nepreskočí iskra a nie je tam tá chémia, ktorú oni potrebujú. A tebe práve teraz chýba niekto, s kým by si konečne mohol tráviť čas, kto by na teba myslel, túžil po tebe, s kým by si užíval život a vášnivý sex, no a ku komu by si sa mohol vždy vrátiť. Je ti to tak trochu povedomé a nechtiac prikyvuješ hlavou? Ak si sa v tom našiel a ešte stále neveriacky krútiš svojou hlavou a netušíš, prečo je tomu tak, že nedosahuješ už len výsledky a nemáš u nich úspechy, aké by si chcel mať, tak to, čo mám pre teba pripravené, obráti tvoj život na ruby. Som Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ blogu akozbaliť.sk. No a ak chceš vedieť detailný návod, ako namotať ženu tak, aby ťa chcela, myslela na teba a túžila si užívať už len s tebou, tak v tom prípade pozorne sleduj toto krátke video až do konca. Pretože ti v ňom odhalím veci, ktoré ťa môžu prekvapiť, ba priam šokovať. Možno si práve v tomto momente sám, nemáš priateľku a každé jedno ráno sa zobudzaš osamelý. Občas si aj povieš, že by bolo fajn niekoho už konečne mať. Niekoho, o koho by sa staral, s kým by si trávil svoj voľný čas, na koho by si mohol myslieť, s kým by si sa po večeroch maznal a kto by stál po tvojom boku. Vždy, keď sa ti nejaká baba páči, tak sa na ňu rýchlo namotáš, ale ona ako si na teba nie. Ignoruje ťa, sama sa ti ani neozve, nevšíma si ťa. A ty už nechceš byť ďalej len jej dobrý a zlatý kamoš, s ktorým ona nikdy nebude nič riešiť, pretože si pre ňu ako brat a nevie si s tebou nič viac predstaviť. Sakra! Ako to ale spraviť tak, aby sa na teba namotala, aby na teba myslela, túžila po tebe, chcela si s tebou užiť a ty si ju mal omotanú okolo prsta? A aký by to bol pre teba pocit, mať takúto moc? Dostať sa do hlavy ženy, ktorú chceš získať. Skúsi to na moment predstaviť. Možno sa ti po pár sekundách tejto predstave vynorili aj iné predstavy. Že ty také niečo nezvládneš. Že na to nemáš. Že nie si pre ňu dosť dobrý a u teba to určite nebude fungovať. Ale čo ak by to tak už nemuselo byť? Čo ak by existoval spôsob, akási stratégia alebo systém, vďaka ktorým by si bol aj ty toho schopný? Aj keď si doteraz žiadnu babu nemala a brali ťa doteraz len ako kamoša. A ja tu dnes takýto návod pre teba mám. Na základe mojich výsledkov a skúseností so ženami, ktoré som za posledné roky stretával, som pre teba pripravil ucelený a jednoduchý systém, ako môžeš krok za krokom namotať ženy a získať ich. No a celé som to zaobalil do videokurzu, ktorý som nazval Recept na pobláznenie. Dnes máš možnosť získať tento recept v detailnom návode krok za krokom. Ale mám pre teba jednu zlú správu. Ak niečo vo svojom správaní ohľadom žien nezmeníš, budeš dosahovať stále tie isté výsledky. Ak sa nenaučíš získavať do svojho života ženy, pre ktoré nebudeš len kamarátom, butlou, vrbou, bratom či sponzorom, budeš sa cítiť ešte viac sám. Opäť spoznáš nejakú novú ženu, ktorú sa ti bude páčiť a ty by si ju chcel získať a zaujať. Nie len na sex, ale mať s ňou aj niečo viac. Začneš jej venovať svoju pozornosť, budeš jej písať, volať, stretávať sa s ňou. Pozrieš ju niekam na rande, skočíte na kávu, do kina, ale opäť bez výsledku. Ona si uvedomí, že od toho očakávaš niečo viac. Ochladne voči tebe, prestane sa s tebou stretávať, no a zostanete zas len kamaráti. A ty si zas a znova prepásol svoju šancu. Aj keď si pravdu povediac nemusel, keby si vedel to, čo mám pre teba pripravené. Správnym prístupom si ju mohol získať. Mohla sa na teba namotať a začať túžiť po tebe tak, že by ťa najradšej znásilnila. Ale ty si nevedel, čo by si mal spraviť, aby to tak bolo. No a ona si zas začala s niekým iným, ktorý s tým nemal najmenší problém. Verím, že už nikdy nechceš zažiť tento pocit, ten pocit bezmocnosti, keď ju veľmi túžiš získať len pre seba, no ona to tak necíti. Je iba na tebe, či sa bude tvoj život od tohto momentu uberať neustále týmto smerom, alebo si povieš dosť a začneš na sebe konečne makať a niečo u seba zmeníš. Ak si spokojný s výsledkami, ktoré dnes so ženami dosahuješ, potom je všetko v poriadku a pokračuj v tom. Ale pokiaľ spokojný nie si, prečo nevyskúšaš niečo nové, nejakú inú cestu? Tiež som si všetkým týmto prechádzal. Ženy, ktoré boli pre mňa iné ako ostatné, ktoré boli niečím výnimočné, ma mali vždy len za kamaráta. A mňa to neskutočne sralo. Za každým, keď som znovu spadol do kamarátstva, sa však vo mne začalo niečo meniť. Začal som si všímať chyby, ktoré som robil a postupne som skúšal niečo iné, iný prístup. A začal som dosahovať iné výsledky. Prvé bosky, prvý sex a ono to pokračovalo. Začal som v tom vidieť istý systém, ktorý som popísal v mojom recepte na pobláznenie. Vďaka tejto mojej stratégii sa mi podarili veci, o ktorých som predtým len sníval. Boskávať sa so ženou na prvom stretnutí, veď to bolo pre mňa dovtedy nemysliteľné, keď som s niektorými mesiace či dokonca roky len kávičkoval bez výsledku. Spať s nimi už na druhom stretnutí, čo ti šije, veď to nie je možné.
Nebolo, kým som nepochopil, ako to spraviť. Týmto spôsobom som spravil z kamarátky s benefitmi. Našiel som si sexuálne partnerky, no nakoniec aj moju nádhernú a famóznu ženu, s ktorou sme sa zobrali a som s ňou doteraz. Nenechával som si všetko len pre seba, ale o rady, ktoré som dal do tohto online kurzu, som sa doteraz v rôznej forme podelil už s vyše 1500 chlapmi, ktorí vstúpili do mojich prémiových programov a dosahovali fantastické výsledky. Napríklad Matúš mi po absolvovaní kurzu napísal: Asi pred 3 mesiacmi som spoznal skvelú babu. Hneď som vedel, že ju jednoducho musím mať. Neskôr prišli prvé dotyky, bosky a asi po 3. alebo 4. stretnutí u mňa prespala. Za čo vďačím najmä tomu programu Recept na pobláznenie. Gól bol, keď mi od vás volala pani, či som spokojný s kurzom, no a ja som práve... Samozrejme, som. A Michal mi napríklad napísal: Asi 2 roky som zažíval so ženami chvíle, pri ktorých som potreboval pomoc. Nevedel som, čo mám robiť. Písal som ti aj o svojej bývalej, ktorú som chcel získať naspäť, no nakoniec som spoznal úplne inú ženu. A teraz sme spolu už pol roka a vyzerá to, že nám to vydrží a budeme spolu stále. A nie len to, ale mám pocit, že som to celé pochopil, čo ženy naozaj chcú a ako sa máme k nim správať. Robíš dobrú prácu, rob ju aj naďalej. Natočil som teda pre teba špeciálny online kurz, ktorý som pripravil tak, aby si sa dostal do hlavy ženy, o ktorú budeš mať záujem. Aby si presne vedel, ako na ňu a čo by si mal spraviť, aby sa ti sama ozývala. Myslela na teba a chcela s tebou robiť všetko to nemravné a zvrhlé, o čom tak dlho už snívaš. A nakoniec budeš pre ňu ten jediný, s ktorým to bude chcieť robiť. A toto všetko sa dozvieš iba za zlomok ceny mojich prémiových kurzov. Pripravil som pre teba celkovo 12 videí a 3 hodiny nadúpaného obsahu. Krok po kroku v jednoduchom a jasnom systéme. Ty už teraz vieš, že aj ty by si také niečo chcel. Veď prečo by si to nemohol mať aj ty? Nie si horší odo mňa či ostatných chlapov. Dokonca si myslím, že si na tom oveľa lepšie, ako som bol kedysi ja, len si to ešte teraz neuvedomuješ. Neobjavil si svoj potenciál a nemal si v rukách polopatistický návod od chlapa, ktorý bol kedysi tam, kde si teraz ty, a ktorý je dnes tam, kde by si ty pravdepodobne chcel byť. No a ten návod v podobe 12-dielného online kurzu tu dnes pre teba je. Avšak aby som na to všetko prišiel, museli prejsť roky trápenia sa, kedy som bol zúfalý z toho, že ma ženy nechcú. Minul som množstvo energie na stretnutia, ktoré dopadli vždy rovnako. Kupoval som ženám darčeky, neustále som ich pozýval na kávičky, večere, do kina, všade som ich vozil a jazdil za nimi skoro po celom Slovensku. Stálo ma to za tie roky 1000 eur. Ty však dnes nebudeš musieť investovať toľko, čo to stalo mňa. Toľko energie, sklamania a odmietnutí. Nebude ťa to stáť 1000 ani stovky eur, čo by si musel investovať, keby si zaplatil moje osobné konzultácie. Môj osobný čas je to najcennejšie, čo môžeš získať a chlapi mi platia 150 eur na hodinu. Len aby sa o kúsoček posunuli. Celý program má niečo vyše 3 hodín, tak si sám zrátaj, čo by ťa to stálo. Chcem to však dnes pre teba spraviť čo najdostupnejším, aby si ani na moment neváhal a s nadšením si sa rozhodol vstúpiť do môjho programu. Dnes máš príležitosť získať tento program za zlomok ceny mojich prémiových programov. Áno, počuješ dobre. 12 nadúpaných videí, 3 hodiny obsahu. Tvoja investícia do receptu na pobláznenie bude dnes iba 97 eur. Všetky informácie, o ktorých sa s tebou v kurze podelím, sú z praxe a prinášajú mne či iným chlapom výsledky. To však nie je všetko. Dokonca tu mám pre teba aj záruku, takzvané ukradni si zdarma. Tomuto kurzu verím natoľko, že ho budeš môcť 30 dní pozerať, skúšať, aplikovať, no a celý si ho budeš môcť stiahnuť k sebe. A ak nebudeš mať pocit, že dosahuješ už jen oveľa lepšie výsledky, ako tomu bolo doteraz, pokojne mi napíš, že ja ti vrátim všetky peniaze do posledného centu späť. Ešte v ten istý deň, ako ma o ne požiadaš. Máš moje slovo, žiadne riziko pre teba. Nemôžeš prakticky nič stratiť, môžeš len získať. Dávam ti takúto záruku, pretože nechcem, aby si čokoľvek riskoval. A chcem toto rozhodnutie spraviť pre teba jednoduchým. Je to fér? Ale nezískaš iba samotný online kurz. Získavaš naviac k tomu ďalší hodnotný bonus, ktorý znásobí účinnosť celého tohto programu a pomôže ti dosiahnuť výsledky rýchlejšie. Som si vedomý toho, že recept na pobláznenie bude fungovať 2-krát rýchlejšie, keď ho zapracuješ v rámci svojej osobnosti. Preto ti ako bonus pridávam ďalší hodnotný online kurz z môjho ročného programu Magnet na ženy, a to z chlapca muž. Získaš teda odo mňa 8 ďalších videí, v ktorých ti postupne odhalím, ako sa pretransformuješ z chlapca na chlapa, aby ťa ženy konečne vnímali ako muža a nie ako bábovku, ktorá sa o ne nedokáže ani postarať a ani ich ochrániť. A je úplne jedno, koľko máš teraz rokov. Toto môže byť u teba ten zásadný rozdiel medzi samotou a obrovským záujmom zo strany žien. Tento kurz sa samostatne predáva za 97 eur. Ty ho však dnes získaš ku kurzu Recept na pobláznenie úplne zdarma. Ak však nič nespravíš, v tvojom živote sa nič nezmení. Chlapi, ktorí majú úspechy so ženami, priťahujú ich a oni ich neberú len ako kamarátov. Nie sú zas tak odlišní od teba. Že čo iné robia?
iba jednu vec, ktorú ty zatiaľ nerobíš. Idú totižto do akcie. Makajú na sebe a robia veci inak. A chceš aj ty získať ženy, o ktoré máš záujem, a to je jedno, či do postele alebo do vzťahu. A nechceš byť viac sám. Chceš si užívať množstvo boskov, sexu a príjemných chvíľ a možno si takto nájsť aj priateľku, s ktorou budeš konečne šťastný. Musíš ísť jednoducho do akcie. Prestať sa vyhovárať, že ty na to nemáš, že ty si iný ako ostatní a pre teba to nebude fungovať a podobné výhovorky a výmysly, ktoré ťa len brzdia mať konečne život a ženy, po akých túžiš. Pravda, že sa to dá, len treba začať, urobiť ten prvý krok a niečo preto aj spraviť. A ty môžeš začať makať na sebe hneď teraz. Klikni na tlačidlo pod videom, na nasledujúcej stránke vyplň prihlasovací formulár a môžeš sa okamžite pustiť do prvých videí tohto namakaného návodu krok za krokom. Túto príležitosť iba za zlomok ceny mojich prémiových programov som pre teba vytvoril preto, lebo mnohí chlapi mi písali, že si nemôžu dovoliť moje prémiové kurzy, čo je pochopiteľné. Rozhodol som sa preto dať možnosť aj tebe a poskytnúť ti všetko, čo potrebuješ k tomu, aby si aj ty začal ženy namotávať, vedel si sa im dostať do hlavy a mohol si s nimi užívať. Dnešná investícia do tohto online programu je len 97 eur. S hodnotným bonusom, teda online kurzom s chlapcami už v hodnote 97 eur a 30-dňovou garanciou vrátenia peňazí. Táto výhodná ponuka tu je dnes pre teba dostupná, avšak nečakaj s rozhodnutím ako teraz. Vyhradzujem si totiž to právo kedykoľvek túto ponuku stiahnuť. A keď sem na budúce prídeš, táto ponuka tu už nemusí byť. Ak budeš váhať, je možné, že ti táto príležitosť preklzne pomedzi prsty. Skús sa spýtať sám seba. Ak nebudeš konať a robiť veci inak, ako si robil doteraz, ako môžeš očakávať, že sa tvoj život zlepší? Pokojne môžeš túto ponuku prehliadnuť. Je mi to jedno, hodiť rukou a robiť to, čo si robil doteraz. Áno, možno na to všetko časom prídeš aj sám, ale do tohto momentu minieš množstvo peňazí na kávičky, pokazíš desiatky stretnutí a odradíš množstvo žien, ktoré by ťa aj mohli chcieť, ale robením chýb a vyšliapávaním vlastnej cestičky skončíš len ako ich kamarát. Je iba na tebe, či s tým chceš niečo spraviť a či chceš použiť skratku. Preto ak chceš priťahovať ženy tak, že budú na teba myslieť, namotajú sa na teba a budú si chcieť s tebou užiť sex a budú chcieť aj vzťah, tak klikni na tlačidlo pod videom, na ďalšej stránke vyplň prihlasovací formulár, zvol si spôsob platby a ihneď po úhrade získaš prístup ku kompletnému online kurzu Recept na pobláznenie. Je to na tebe. Rozhodni sa však teraz. Teším sa na teba na druhej strane.